v roku 2018. Dobre, poďme ťa zapojiť. Wi-Fi. Alebo Wi-Fi? Prečo neskúsime ísť dnu? Nové pripojenie A už sme online. zmení svet. Super. Ralf, nie je to super? My ideme do internetu! Super, paráda. Už len maličkosť. Čo je to internet? Zlaté oči. Pozri, čo tu všetko je. Od tvorcov filmov Zootropolis Gratulujem, vy ste víťaz! Vážne? Týchto 10 detí je vo väzení. Číslo 6 vás To znie prekvapí. zaujímavé. Ralf, poďme! a Ľadové kráľovstvo. Presmerované na eBay. Dámy a páni, ďalšia položka je čierna zamatová maľba smutného mačiatka. Ako by mi pozeralo do duše. Áno, toto ma bude ešte chvíľu prenasledovať. Ralf búra internet. Wow, hry. Lievanec, koktejl, A teraz ja. Lievanec, koktejl, koktejl. Začínam chápať, prečo majú ľudia túto hru radi. Ohromné. Koktejl. Á, čo som našla? Ďalšie lievance. Zrýchlíme to. Lievanec, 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 lievanec. Papaj, zajačík. Jedz, jedz, jedz. Ralf, možno by si mal teraz chvíľu krmiť zase mačiatko. Nie, mačiatko dostane koktejl. Zajačík zase lievanec. Nahrá sa do kín v roku 2018.